Však to je na internete, ten maratón. Si nevidel? Na to varení, to je ešte stačí. Thank you.
velké hupnutí. Smíši inakaj, z Adriana, smíši inakaj. Zastavil som si prepojil vidlicu na uzavrel vidlicu, aby sa mi ľahšie šlapalo, bo ja som to mal na stred a som nezabudol si to uzavrieť. Ja zas vydržím, keď makám, že si musíš, musíš, ale... No ale nevydržíš dlho. Vyšlapujem to. Ešte kebyže ma... Tam nižší bude to, áno, odbočka. Už aj začalo slnko svietiť trochu. Thank you.
veľa vody. No. To není ono. To bude ešte... Áno. To je ono. Ne. Doprava. Jež tu by sme si mohli dať aj fotku, ne? No. Vieš niekde, aby bol videl aj potok? To je parádna príroda. Tuto môžeme, no, pri tej strome, baraj niekde to oprem, poďa. No, však mobil, nevadí. No toto je ono. No toto je ono. Víš, odtiaľ ideš tiež, tak ideš no, doľava a potom doprava, vieš. Tak to ma trošku pomýlilo. Víš, tiež ideš tak a spátky. Zavazáš! Povedať, že by sa vyslachval! Áno!